Čaute, vonku začína byť teplo a najlepší spôsob, ako sa osviežiť, je predsa voda s ľadom. Alebo s viacej ľadom. Ale koľko ľadu naozaj potrebujeme? Odpovedať túto otázku a mnoho ďalších nám dá Martin Ferianes z týmu Scholaris po Scholaris. Dobrý deň, moje meno je Martin Ferianes a dnes vám za tým Scholaris pro Scholaris porozprávam niečo z termodynamiky. Predstavme si modelovú situáciu. Máme leto, krásny slnečný deň a veľmi peknú piesočnatú pláž, na ktorej ležíme. Avšak má to jeden háčik, je tam ale veľmi teplo a nám z tohto tepla vysmedlo. Čo je najlepšie na takéto teplo je samozrejme dobrý, svieži, chladený nápoj. Ten nápoj môžeme dostať dvoma spôsobmi. Buďže ten bufet, z ktorého si ho objednáme, bude mať nejaký dobrý čapovač, ktorý je schopný ho schladiť, alebo si do neho pridáme niekoľko kociek ľadu. Dnes sa pozrieme na to, koľko takých kociek ľadu by sme si museli pridať do nápoja, aby sa stal príjemne osviežujúci. Aké veličiny poznáme na to, aby sme si mohli tento príklad vyrátať? Poznáme napríklad rozmery kocky, čo sú 2,2 cm na každej strane, aj počiatočnú teplotu kocky, ktoré je, dajme tomu, 0 stupňov Celzia. Musíme takisto poznať aj rozmery pohára, aj kvapaliny. A teda napríklad hmotnosť pohára, čo je 0,28 kg, čo je taký štandardný sklenený pohár, hmotnosť vody, čo je 0,5 litra. A poznáme takisto aj počiatočnú teplotu tejto kvapaliny. Aj na to, aby sme si kalorimetrickú rovnicu vypočítali, musíme poznať ešte niekoľko hodnôt. Čo sú napríklad špecifická tepelná kapacita vody, čo je 4200 Joule na kg stupeň Celzia, čo je množstvo energie, ktoré musíme dodať kvapaline na to, aby sme ju ohriali o 1 stupeň Celzia, alebo odobrať, aby sme ju ochladili o 1 stupeň Celzia. To isté platí aj pre sklo, čo je 500 Joule na kg stupeň Celzia. A musíme tiež poznať aj latentné teplo topenia ľadu, čo je 334 000 Joule na kg. To už nemáme stupne Celzia, pretože pri topení neprebieha nárast alebo pokles teploty, ale mení sa potenciálna energia tej danej látky. Preto je to v týchto jednotkách. Na to, aby sme si vypočítali aj hmotnosť tejto jednej kocky alebo niekoľko, musíme poznať aj hustotu ľadu, čo je 916,7 kg na meter kubický, a hustotu kvapaliny v danej nádobe, čo je 1000 kg na meter kubický. Musíme si vypočítať hmotnosť ľadovej kocky, čo je jednoducho objem krát hustota. A to je približne pre jednu kocku 9,76 x 10 na minus 3 kg a hmotnosť vody, čo je približne 0,5 kg. Čo sa to vlastne deje? Potom, ako pridáme ľadové kocky do pohára, tieto kocky začnú tomu poháru s vodou odoberať energiu. Čo to znamená? Že teplota toho nápoja začne klesať a teplota ľadových kocí začne stúpať, až sa ustali na nejakej hodnote, ktorú si môžeme zadefinovať. Že chceme napríklad, aby to bolo 14 stupňov Celzia. Keď si to takto napíšeme, tak čo tam vlastne platí? Platí, že energiu, ktorú dodáme, sa musí rovnať energie, ktorá ten pohár stratí. Teda teplo, ktoré dodáme, sa musí rovnať teplu, ktoré ten pohár s vodou stratí. Keby sme si to graficky ukázali, vyzeralo by to takto. Pohár s vodou začne postupne odovzdávať energiu ľadu. To znamená, že jeho teplota začne postupne klesať. Ale teplota ľadu nebude ešte narastať, najprv sa musí všetok zmeniť na kvapalinu. Potom už ako sa všetok zmení na kvapalinu, teda odoberie dostatok energie, tak jeho teplota začne postupne stúpať až do nejakého bodu, na ktorom sa ustalia obe energie. To znamená, že aj ten pohár s vodou, aj tie kúsky ľadu, ktoré na začiatku boli kúsky ľadu, už teraz sú roztopené, budú mať nejakú konečnú teplotu. Dobre, takže keď si to vyjadríme rovnicou, tak musíme na to poznať dve základné rovnice. Čo sú kalorimetrická rovnica, čo je hmotnosť krát špecifická tepelná kapacita krát rozdiel teplot, ktoré nám dajú vlastne teplo, ktoré bolo odovzdané alebo získané dané látky, a skupenské teplo ľadu,
na ktoré si vyjadríme ako konštanta pre ľad krát hmotnosť ľadu. To je energia, ktorú potrebuje ľad na to, aby sa roztopil. Nám platí vzťah, že teplo stratené sa rovná teplu získanému. Keď sa to pokúsime rozpísať, tak teplo, ktoré odovzdá sklo, plus teplo, ktoré odovzdá voda, sa musí rovnať teplu, ktoré príjme ľad a na to, aby sa premenil na vodu, plus teplo, ktoré potrebujeme na to, aby sa ten ľad ohrial a teda zobral energiu z pohára a z vody. T1 je počiatočná teplota, Tf je konečná teplota a potom tam máme hmotnosti skla, vody a ľadu a jednotlivé konštanty. Preto máme na pravej strane rovnice 0, pretože počiatočná teplota ľadu bola 0 a tá sa nezmenila po skupenskej zmene. To si môžeme vyjadriť pre niekoľko kúskov ľadu. Tým, že tam pridáme písmenko N, ktoré nám bude reprezentovať niekoľko kusov ľadu. Keď si túto rovnicu prepíšeme, tak bude vyzerať vlastne takto, že to bude podiel energie, ktorá bola odovzdaná, lomeno, energia, ktorá bola prijatá. Teraz si to skúsme celé dosadiť do tejto veľkej rovnice. Dosaďme si tam všetky tieto hodnoty s tým, že teplotu konečnú si môžeme nechať ľubovoľnú a dajme si ju napríklad, že bude takých 14 stupňov Celzia. Preto je vlastne ľubovoľná, lebo si môžeme povedať, že nechceme tú teplotu takú nízku alebo takú vysokú, ale môžeme si to vypočítať pre akúkoľvek teplotu. Keď si dosadíme teplotu 14 stupňov Celzia, tak nám vyjde, že to je približne vlastne 8 kúskov ľadu. Teda čo sme to vlastne vypočítali? Máme výsledok, že musíme dodať 8 kocík ľadu do pohára s nápojom na to, aby sme ho ochladili na 14 stupňov Celzia. Ale to nie je také jednoduché, pretože počas celej tejto tepelnej zmeny aj okolie dodáva energiu tomuto nápoju. Čo to v praxi znamená, že keď dodáme 8 kúskov ľadu, tak tá teplota nebude 14 stupňov Celzia, ale bude vyššia, pretože okolie postupne dodáva energiu tomuto nápoju. Nastáva tu aj ďalší problém, že my sme používali konštanty pre 20 stupňov Celzia. Čo to znamená, že špecifická tepelná kapacita a takisto aj latentné teplo topenia ľadu nie je konštantné, ale mení sa podľa tlaku a podľa okolitej teploty. Takže máme tento výsledok, máme tieto chyby, poďme to otestovať. Ja vám za tým Skolaris Pro Skolaris ďakujem a uvidíme sa na budúce.